prácu. Takže Pavol Vodič je štúdia k obnove hrade, berte to ako návrh do diskusie. Takže ja sa ospravedlňujem, ak sa budem trošku opakovať tu od pána kolegu Maču, pretože v podstate niektoré veci z prezentácie sme nerobili spolu, takže niektoré veci sa tam zopakujú. Je to skôr taký ideový koncept, v podstate pokiaľ je možné sa nad hradbami ako takými zamýšľať, akým smerom a akým spôsobom vlastne by sa to malo. Aj to funguje? Takže samozrejme ten stav, hej, akože to je ten stav, o ktorom sme hovorili, to je niečo, čo v podstate akože samotné to pri pohľade na tie hradby, že áno, aké hradby vám pripomína nejaké postapokalyptické filmy, to ste ich videli, tak si viete predstaviť, že New York po vymrení ľudstva, hej. Takže tu ide o to, aby sme sa zamysleli nad tým, čo hradby sú, aký je ich účel a ako ich využívame my, hej. My ich využívame momentálne ako background v podstate. Je to niečo, čo v podstate slúži na to, aby sme tam umiestňovali akékoľvek iné potrebné veci. Samozrejme, oni sú potrebné, ale určite sa na ne nájde aj iný priestor. A tu sú nejaké príklady z zahraničia, ako je imidž mesta, samotného mesta, v podstate postavený na samotných hradbách. A tie samotné hradby vytvárajú určitý prvý a nezabudnutelný v podstate dojem. Samozrejme sú to hradby, ktoré sa nedajú porovnávať s našimi, či už veľkostne, kapacitne alebo historicky. A na predchádzajúcej snímke bol Jeruzalém. A na ďalšej je Rodos, ktorý si na hradbách založil kompletnú turistickú v podstate atrakciu. Aby som sa vrátil k hradbu, toto čo vidíte, toto všetko je novo vybudovaná časť. Táto časť je vybudovaná turistickým štýlom od roku 2000 za podpory UNESCO. To znamená, že je jasné, že prístupy k v podstate obnove pamiatok, napriek tomu, že v podstate na Slovensku vládnu trošku iné metódy, ako pristupovať k samotnej pamiatke, či už novotvarom alebo konzerváciou, ale jasne vidíme, že nie všetky v podstate krajiny a obzvlášť tie, kde sa rôzne karty podpísali, že áno, v podstate k tomu pristupujú rovnako. Pristupujú k tomu práve preto, aby niečo mali. Vrátime sa sem. Ako vidíte, úprava samotných hradieb a celé mesto je obohnané takýmito hradbami, je vážne dokonalá. Tieto zábery sa opravdu za kvalitu, to sú moje vlastné osobné zábery, takže tá, ja nie som zrovna profesionálny fotograf. Ide o to, že tá údržba je 100%. Takže čo tu máme? Máme tu rôzne fázy rekonstrukcie. Sú to urgentné zásahy, ako už pán kolega spomínal. Je to riešenie havarijného stavu, riešenie vizuálneho konceptu, riešenie funkčných prvkov a možnosti rekonstrukcie podľa rôznych fáz rozpočtu. Takže urgentné je to likvidácia zelenie, to ako pán Mačo ukázal, to všetko prebehlo. Koruna parkanového múru a koruna hradobného múru, to sú tie dezolátne stavy, ktorým sa ukážeme. Koruna parapet váš. Ten problém, o ktorom pán Mačo hovoril, žiaľ nie je len problémom samotnej koruny, teda tej vrchnej časti nad múrmi, on je to bohužiaľ problémom všetkého múriva, ktoré tam sa nachádza. Sú to problémy s ostrieľňami, presne tak, to je tehlové múrivo, chýbajúce drevené časti a naviac, treba povedať, že bezúdržbovosť 12 rokov v podstate bez udržby kovových komponentov a bez dodatočných náterov si aj na kovových komponentov, ako sú kotvy, ktoré sú zapustené v úrive, vynieslo svoj dan. To znamená, že nespoliehajme sa na to, že tie kovové časti, ktoré sú tam, v podstate sú 100%. Všetky veci treba dokonale preveriť. Tu nám vidieť práve kolegov, v podstate, ktorí prstom dokážu rozobrať úrivo bez toho, aby sa namáhali. A je to výsledok v podstate materiálu. Okrem cementovej malty v podstate, ktorá bola bez povrchovej úpravy ďalšej, je samotné tehlové múrivo absolútne nevhodné do exteriéru, keďže sa jedná o priečkovky. To sú klasické interiérové priečkovky, ktoré nie sú mrazozborné, nie sú vodoodolné. Ako vidíte, deštrukcia je od najvyššej veže, to je parapet najvyššie veže, cez
kompletne všetky v podstate múry a samotné veže. Ako vidíte, riešenie havarijného stavu, deštrukcia, vegetáciou, erózia, tie múry samotné, tým, že tá vegetácia tam bola dostatočne dlho, si taktiež zinkasovali svoje, vznikajú samotné múry, majú obrovské také kaverny, do ktorých v podstate stačí zazladnúť a tie balvany sa odtiaľ normálne vykopujávajú. Zazladnúť tie múryba, asi do výšky 2 metrov, zasolenie múryba, neviem, kto tam robil údržbu, ale zasolenie múryba v podstate, akože, ktoré vytvára v podstate cicváry a tá sol v podstate sa tlačí cez tú samotnú v podstate štruktúru a ďalším spôsobom v podstate prispieva k erózii a nielen teplového múryba, ale aj kamenného, kovové prvky a kondens. To znamená, že je to ten rozdiel teplot, ktorý vzniká v podstate pri tých jednotlivých prvkov. Pokiaľ je to drevo bez údržby alebo bez namorenia v podstate. To znamená, že toto je jeden z takých príkladov. Toto je koreň, pustý asi ako moja noha, ktorý v podstate prerastá skrz hradky na druhú stranu, pozdĺž v podstate z jednej strany na druhú medzi jednotlivými múrmi. Tu vidíte takéto malé odstraňovanie v podstate tých častí koreňa. Samozrejme, že nie je možné tieto veci vyriešiť bez chemikálií. Hej. Takže demontáž rušivých prvkov sa je v podstate vďaka Bratislavskému okrašovacom spolku a jeho partnerom zariadená. Nové úsporné osvetlenie, ktoré by malo neviditeľné zdroje. Ako sme si ukázali na tých ďalších v podstate, je to niečo, o tej Jeruzalém opätovne, v podstate toto, čo vidíte, je nezaujímavá časť hrade z zadnej strany. Tak ďalej nikto nechodí. Napriek tomu v podstate je tomu venovaná dostatočná pozornosť. Toto a vila. Hej. Ako vidíte, všetky tieto hradby sú nasvietené a je to v podstate lacný gól do vlastnej bránky, pokiaľ akože my nedostatočným spôsobom nechávame najmä vo večernom čase tieto časti zatemnené, po prípade nevhodným typom osvetlenia, ako sú také tie gule, keď ste si mnohí všimli, sú tam také namontované, také samozrejme aktuálne podľa doby vzniku, že? Ukončenie tých, ako riešiť tie veci, v podstate ideálny stav by boli kamenné čapice na mlyno, hej? To vidíte napríklad anglických hradov, kde je dostatočný rozpočet, to znamená, nechávajú sa vytvárať nové kamenné čiapky, ktoré to mlyno zvrchu prikryjú. Samozrejme, že my môžeme pracovať s tým, čo je. Toto je napríklad keramická krytina, ktorá je hodná na rekonštrukcie historických stavieb, má takýto pravouhlý tvar, to znamená, že dokonale by sa napríklad hodila na prekrytie korun. Zároveň zabráni ďalšiemu postupu vlhkosti do múryba z hornej strany, keďže tam je len tenká vrstva betónovej mazaniny a my tým pádom v podstate vďaka jej pravouhlosti možno ľahko vyskladať ten tvar. Nebude tam dochádzať skutočným presahom, ďalším hromažďovaním vody pod tým. Tu vidíte ďalšie príklady, v podstate, akým spôsobom si uctia hradby v zahraničí. Hej. Toto je napríklad dekorácia hrade zo Španielska. Toto nie je nejaká vizualizácia, toto je reálny stav. Tie veci sú v podstate v priebehu, ktoré napríklad v prípade nečasu sú stiahnuté, keď je napríklad nejaké dlhšie obdobie. V prípade leta, samozrejme, oni to leto majú krásne dlhšie. Návrh. Ako vidíte, si môžeme pozrieť napríklad na takýto obrázok, akým spôsobom bez nejakých veľkých zásahov, len vďaka tomu, že sa upraví v podstate exteriér tých hradieb, de facto bez rozpočtu, dokážu hradby ožiť okamžite. Je to niečo, čo v podstate je najmenej fyzicky náročné a finančné, napriek tomu v podstate dodáva okamžitý život. To je niečo, čo bolo využívané v histórii a ide hlavne o prezentáciu mesta samotného. Tie hradby reprezentujú mesto. Až v ďalšom slede sponzorov, až v ďalšom slede iný profit, ako sú reklamy. To znamená, mesto je na prvom mieste a teda aj vlajky mesta, ktoré môžu byť potom prestriedávané. Samozrejme, tak ako je potrebné získavať peniaze, tak je potrebné rešpektovať aj určité požiadavky v podstate. Tu vidíme, že z vnútornej strany sa dokážeme dostať v podstate na v rámci tej opoze, je to ideálne miesto na závesenie rôznych hútačov. Je to trasa totiž,
tadiaľ väčšina turistov prechádza. V tomto momente sa dostáva v podstate na druhú stranu a vychádza. To znamená, celú túto trasu sú schopní oni obnímať a takéto paralelné ukladanie vlajek je pre dané obdobie typické, hovoríme o 15. storočí, keďže po 15. storočí bol teda ten ústredný motív v podstate tých hradieb, rozprávali sme sa o tom, po 15. storočí je fajn. Tu vidíme ďalší príklad toho, akým spôsobom už sa vlastne započala na určitom segmente, že revitalizácia toho dreveného obloženia tej okozy. Okoza hradie v podstate, akože do dnešných čas tam nie je, je spravené len od tohto vstupu a východu vlastne z veže, je spravené na len tomto segmente, aby sa dalo prejsť vlastne na schody. Tie schody sú taktiež akože v havarijnom stave, čiže tam je to taktiež na vlastné riziko, pretože na tých schodoch zatiaľ nejaká rekonstrukcia neprebehla. Treba si však uvedomiť jednu vec, že to je vec, ktorá je krátkodobá. Drevo, ktoré je tam použité, je vynikajúce, robota, ktorá je na ňom spravená, je kvalitná. Napriek tomu, ja z určitého dôvodu v podstate si dovolím ako keby jemne nesúhlasiť, pretože je to krátkodobý plán. My si musíme uvedomiť, že toto drevo, ktoré tu je, toto drevo, ktoré tu je, to sú celé také segmenty, sú samozrejme na nejakých akože doskách, ktoré sú položené, ale celé je to na kovových konzolách. Tie kovové konzoly v priebehu vlastne celého roka vytvárajú nadmernú vlhkosť na tom dreve, ktoré ak nie je špeciálne upravené, tak tá vlhkosť sa tam bude hromadiť a dokonca aj pri impregnovanom dreve v podstate nedosiahneme nikdy takú akosť. Mám s tým bohaté skúsenosti z iných stavieb a iných rekonštrukcií, kedy kovové svorníky, kovové proste príložky a tak ďalej nám postupne po 5 rokoch aj na kvalitne naimpregnovanom dreve spôsobili dosť závažné problémy. A tie veci boli v podstate akože na vyhodenie. To znamená, že investujme rozumne, investujme tak, pokiaľ je to krátkodobá vec, pokiaľ je to v podstate sponzorský dar, myslím si, že tie hrady si to zaslúžia, aby to mesto prijalo, ale zároveň v podstate myslíme na to, ako to môže dopadnúť neskôr a že možno, že po 5, po 6 rokoch sa budeme stretať znova. Toto je len vlastne dokončenie tých pohľadov, aby ste mali predstavu, že len jednoduché v podstate umiestnenie textilných dekorácií, je to niečo, jak bytový textil interiéry, v podstate dokáže razantne zmeniť tvár hradie. Riešenie funkčných prvkov, to znamená okoza, múru a archiera. To sme si hovorili, to je tá výmena, to znamená, že nie len na tomto segmente. Tento segment prebieha v podstate až tam, tento je dosť dlhý a zároveň schody. Ale hlavne ten archier. Mnohí z vás si ho určite pamätáte. Je to archier, na ktorý je v podstate vypracovaný v dokumentácii projekt. Je to presne ten istý archier, ktorý tam bol predtým. Ten archier je pekný, ničím nenarúša celkový ráz hradie z konca 15. storočia. V podstate ten archier je fantastický, pretože z neho, práve z neho je vynikajúca vyhliadka do tej štrbiny, ktorá je vlastne medzi samotným domom a židovskou ulicou, respektive koncom židovskej ulice. To znamená, od neho vidíte na Dunaj, do Petržalky, zároveň slávnostné salvy z diel, slávnostné transparenty, čokoľvek, to úplne ideálne miesto na to, aby sa tam ako akcent exponovali rôzne iné aktivity, ktoré sú viditeľné rovnako tak z cesty. Pretože pokiaľ zachádzate hĺbšie po tej ceste dovnútra, tak ste v obkolesení hrade tak, museli by ste sa pozerať na ne asi takomto neprirodzenom úhle. To znamená, toto je to, čo vás prvé na tých hradbách môže chytať. Tu vidíte už v podstate už prvý segment, samozrejme, akože, no ako hovorím, materiál kvalitný, práca kvalitná, drevo kvalitné, avšak podľa môjho názoru táto vec akože nájde svoj koniec. A to je vďaka týmto nešťastným kovovým v podstate segmentom, ktoré majú v dostupu tie brutálne konzoly. Tak, tu máme trošku nejaký iný prístup, hej.
Povedali sme si, že celková rekonstrukcia hradieb je zo 70. a 80. rokov. To znamená, že určité rešpektovanie tváru súčasného môže byť rovnako tak aj v podstate určité potvorenie toho tvaru. Nie z neúcty ku kolegovi, ktorý to robil, ale vzhľadom na to, že celé tieto veci sú relatívne postavené na vode, hej. To znamená, že rovnako tak, ako on improvizoval v mnohých častiach, no, tak v podstate, rovnako tak v podstate môžeme aj my čiastočne upraviť. A upravujeme v podstate do drevených konštrukcií. Drevené konštrukcie, ktoré sa opierajú o samotné murivo. Impregnované časti, ktoré sa opierajú o samotné murivo. To znamená vynechanie kovových komponentov, vynechanie tých prvkov, ktoré by mohli neskôr spôsobovať ďalšie problémy. Drevené časti je rovnako potrebné udržiavať, aj keď tie kovové komponenty tam ostanú. Takisto je potrebné udržiavať aj tieto drevené časti, naviac ich výmena je o mnoho jednoduchšia. Z čiastková, pretože dajú sa opravovať parciálne. Zatiaľ, čo súčasné kovové zábradlie je zvarené celé dokopy, ako kus v podstate, jeho čiastková výmena je dosť náročná. Tu vidíme ďalší proces, v podstate, ako môže byť nahradená súčasná, v podstate, príklady zo zahraničia. Tu vidíme drevenú ochozu v Talíne. Ako vidíte, ťahne sa pozdĺž celý hrade. Tu. Čo so strechou? A čo so samotnou váškou? Najvýznamnejším prvkom podľa môjho názoru na celých tých hradbách je samotná veža. Má z môjho pohľadu najväčší potenciál, ako sa ukázalo, v podstate ten priestor je fantastický. Problémom súčasného priestoru je to, ako je vo vnútri vyriešené schodisko. A aj to iba na prvom nadzemnom podlaží, to znamená prístupe. To znamená, že máme tu princíp novej funkčnej náplne. Pán kolega hovoril v podstate o stánkoch, o veciach v podstate. Podľa môjho názoru však najväčším potenciálom má samotná váška. Toto je taká naša krátka zmena, toto je v podstate ako keby súčasný stav, ale celé samotné schodisko, kto ste tam boli, tak viete, o čom hovorím, sa ťahne už odtiaľto a je počité pozdĺž tohto piliera a ťahne sa hore. My sme trošku pozmenili jeho tvar a nechali sme ho ťahnuť sa pozdĺž steny, vzhľadom na to, že pod ním sa schováva pôvodná časť hradec, je to v podstate pôvodný blok skaly, ktorý tam je umiestnený a s ktorým sa nedá, alebo nemali by sme teda mať ambiciózny pohnúť. Takže z tohto dôvodu schodisko rešpektuje ten tvar, ktorý tam je, zároveň ho prekrýva a zaberá čo najmenej využiteľné plochy. Toto je pohľad na strop, v podstate zo spodného podlažia. Tu vidíte v podstate jedno, toto sú samozrejme vizualizácie, nie sú to v podstate fotografie, pretože fotografovať tam v súčasnosti, tam je totálna tma, nedá sa tam spotiť ani nič. Ale aspoň sa oboznámite s tým samotným priestorom. Čo by sme s tým mohli spraviť? Takmer nič. S minimálnymi požiadavkami v podstate na rozpočet, také boli aspoň naše dohody, s minimálnymi požiadavkami na rozpočet, umiestnenie v podstate jednoduchých kaviareň, čajovňa, všetky tie prvky, ktoré sa doposiaľ váľali na chodníku, váľali sa v priestore, kde sa túžili zhromažďovať ľudia, kde ľudia čakali v radoch, kde sa ľudia tisli v podstate, kde ľudia chceli prechádzať a zároveň zostať, by mohli byť v momente umiestnené do priestoru, ktorý tam už je. Akurát s posunutím schodiska, hej? To znamená, tu vidíme, že to schodisko kopíruje vlastne samotnú stenu, pod ním je umiestnené v podstate zázemie, kuchyne, barový pult a tak ďalej. Posúvame sa hore. Tu vidíme druhé poschodie. Je to také pouličné poschodie, ktoré vlastne tam zhruba v jeho úrovni je umiestnené malé okno. Ako vidíte, momentálne je to takáto čierna diera s čiastkovou kamennou stenou a čiastkovou telovou stenou. Čo by sa z toho dalo spraviť? Hovorili sme o Márii Terézii. Hovorme o Márii Terézii. Moderný a zároveň historizujúci nábytok
jednoduché kaviarne s jednoduchým princípom. Hovoríme o treťom nadzemnom podlaží. Je tam pekná, v podstate parapetná časť, v podstate s takýmto rečníckým pultíkom nazvanom a s výhľadom v podstate do spodných častí osvetlená, prirodzene osvetlená. Ako vidíte, je tam výstup v podstate do horného podlažia. Zmena priestoru? Čím? Zariadením? Čo s terasou? Model A. Opäť zoberme si príklad zo zahraničia. Toto je naša súčasná terasa. Je to terasa, ktorá mala dosť závažné problémy vzhľadom na to, že nebola tam vykonávaná údržba, hromadila sa tam voda. Keď som tam bol ja, bolo tam 20 cm vody. Normálne taký bazénik. Je zázrak, že to v podstate zavalo len tak. Celá tá železobetónová doska, na ktorej je to postavené, v podstate tu sú spravené takéto v podstate cicláry od toho nasolenia, ktoré, akože, takže to je, je to dosť závažný problém. Toto je napríklad model Poreč. Porečím sa nachádza podobná bašta, samozrejme nie taká ako tá naša. Je to bašta, z ktorej v podstate je z roku 1457. Oni sme spravili takúto všetkými ľuďmi milovanú kaviarničku. Máte pocit, že je ticho mleko to misku a u nás by to nemohlo fungovať. Prečo? Lebo pod tým je rušná diaľnica, že? Na druhú stranu je tichý seminár. Treba povedať, že Poreč má túto, toto je veľmi lákavá marketingová fotka, lebo z druhej strany je najväčšia križovatka Poreči. Takže prestrešenie veže. 15. storočie? Môže byť. Teda hrajme sa s tým, že pokiaľ tento artier nám všetkým vyhovuje a súhlasíme s ním, jak farbo, riešme teda pohľad na prestrešenie samotnej veže. Tento návrh nie je vymyslený, tento návrh rešpektuje alebo vychádza z idei návrhu starej radnice, z návrhu z konca 15. storočia od architekta, ktorý navrhoval takýmto spôsobom upraviť vežu našej dnešnej bratislavskej starej radnice. Je to zväčšenie priestoru pomocou drevených konzol a otvorená časť, v podstate jednoduchá drevená šindlová strecha. Rovnaký štýl ako pri predchádzajúcom artieri. Nepáči sa vám to? Samozrejme, dá sa s tým pracovať inak. Dá sa reflektovať na dom svätého Martina. Tým pádom sa vieme dostať ku keramickej škrible, aby nerušilo ostatné prostredie, aby to nebolo vytrhnuté z kontextu. Aj keď myslím si, že pokiaľ máme základ hraje z 14. a 15. storočia, prečo nepoukázať na tento fakt? V Rodose dostávali celé mesto. Prečo my by sme sa mali hanbiť za to, čo máme? A prečo my by sme nemali odprezentovať to, čo tam je? Takýmto spôsobom je už ďalej veža previazaná s ostatnými časťami okozy a so samotným artierom. Tak hradby od začiatku, od domu svätého Martina, až po ich koniec, vytvoria jeden celistý celok. Tak aby sme nechodili na hrad tým smerom, kto to pozná v podstate, tak aby v podstate, ja pevne verím, že takáto situácia bude trvať vážne len krátko dobo. Toto je z nášho posledného upratovania, ktoré sme tam stretli tých nešťastných Aziatov, chcel som tam dať aj fotku vydesené Aziatky, ale to sa mi objavilo len samé nepristojné obrázky. A tak vlastne akože, bohužiaľ v podstate akože museli sme tým turistom povedať, nie, nemôžete sa dostať na hrad týmto spôsobom, budete musieť ísť cez ten underground, popod most, SNP a potom naspäť po tých schodoch a cestou uvidíte vytvorí miestne mládeže. Myslíte na to, každé hradby dodávajú mestu určitý typ imidžu, hej? Akože podľa toho, aký imidž chceme, hej? Podľa toho sa vlastne k tým hradbám samotným postavíme. Z mojej strany koniec. Ďakujem veľmi pekne Pavlovi Rušnému za jeho víziu v hrade. Zoberme to naozaj ako podľa...